Milí priatelia Prešovčania, pred pár dňami som zachytil informáciu o tom, ako si väčšina poslancov v tomto meste spolu s vedením Mestského radu schválila a odhlasovala zriadenie tzv. Nadácie mesta Prešov, ktorá má slúžiť mimo iné aj k podpore rôznych projektov na obnovu a zachovanie kultúrnych a duchovných hodnôt. Pripravil som si krátky príbeh. Ten príbeh má názov Príbeh o zišnej a nezišnej pomoci. Mnohí z vás si možno pamätáte, ako som takto pred rokom a rok a pol vyzval svojich kolegov, poslancov, zástupcov mesta, teda vás, aby sa aspoň na chvíľu vzdali časti svojej odmeny. Bolo to počas prvej vlny epidémie COVID a neurobili tak. Odpoveďou boli urážky, výsmech a znevažovanie mojej osobnosti. No ja som to aj napriek tomu urobil a vzdal som sa na pár mesiacov celej svojej poslaneckej odmeny a verím, že som v tej chvíli pomohol presne tam a tým, ktorí to najviac potrebovali. Práve preto ma teraz dosť zaráža iniciatíva poslancov, ktorí v čase, keď to bolo potrebné, neprišli a nepodali pomocnú ruku. Naopak teraz, s poriadnou dávkou teatrálnosti, veď idú voľby, idú z verejných zdrojov, teda z vašich peňazí, pomáhať. Milí priatelia, milí Prešovčania, ja toto divadlo vnímam ako papalášizmus a politikárčenie. Viete čo? Schválne, aký je váš názor, milí Prešovčania, voliči? Viete, osobne zastávam názor, že pomáhať treba úprimne a nezišne. A nie tak, ako sa tomu deje teraz v meste Prešov. Váš poslanec 7 dní v týždni. Do dúfam.